Jana, šupa. Čo je to, Martin? Neviem, Ideme za tým? No. Poďme. Toto bude také funny video. Pridám do Turbo Duchla channel. Niečo horí. Ideme za tým. Čo? Počul som, poď. No. Poď sem. Jaký fire. Jsem sála. Expedition. Rýchly vlak a tam horí ty kokos. Aha, už novinári všetci. Když jsme se tam dostali, Martin. Už nastavuje hadicu. Kde, aha? Alebo ští. Nej, podľa mňa bude čúrať. Ďalší chlap. Pozri na to. Ej, teraz ako. Ty vole. Toto až sem pečie. Ľudia, sme od toho vyše 150 metrov a cítime to až tu. Počúvaj. Strecha padá? Tam napravo sa teraz kúsok prepadla. Hej? Nevidím. Ty kokos, ale riadne pečie. No. Všetci ľudia. No s tým prúdikom asi nič neuhasia. No, už to začína byť lepšie. Čo z toho s vodičkou zmôže? Tam nemajú To tlak. chcíkať môžem na to. Fakt nemajú tlak. Ale to je... Ale sa pozri. Sračka malá. Teraz je prúdik. No. Teraz vypiekli chlapci. Ale aj také by išli bližšie kúsok. Aha. Ale tak tam je brutálne teplo. A teraz si predstav dvoječky, keď mali ísť požiarníci dovnútra. No ty boba. Celá budova sa prepadla, pozri, strecha úplne drbla. Ty kokos. Na to ťa ľudí. Dve baby tam dostali. Prešli cez kolaje. Šupa. Co vyvolám? Hneď za kolajami. Hneď. Presne. No tak ona horí. Ale horí iba jedna budova. Ale dosť dlhá je. No. Nižšia a dlhá.